sexy manželka drogového dílera. Každý v tomto štáte vás hľadá. Hej, Sammy! Čo sa to deje? Priťahuje samé problémy. Čo je zase toto? Divoká komédia. Musíme rýchlo zmiznúť, inak nás zabijú. Kde si dve temperamentné ženy na úteku. Ahoj! Penis, preboha! Poradia s každým chlapom. Čo mám robiť, čo mám robiť? Divoká dvojka. V nedeľu o 20:25 na Pluske.